publikum, všetkých vás srdečne vítame na dnešnom vianočnom koncerte našej súkromnej základnej umeleckej školy. Radi by sme vám túto vzácnu atmosféru plnú radosti, zábavy, dobrej vôle či jedinečných zážitkov s blízkymi priniesli už teraz priamo medzi nás. O tomto posolstve bol dokonca i text prvej vianočnej piesne Jingle Bells, ktorá práve odznela. Drahí hostia, príjemne sa prosím usaďte, urobte si pohodlie a nechajte svoje emócie či predstavy unášať spolu s tónmi nasledujúcich čísel, počas ktorých nám bude cťou vás prevádzať. Prichádza druhá skladba orchestra Spínkaj, môj malý princ. Určite ste si vychutnali krásnu hudbu v podaní školského orchestra a speváckeho zboru ešte spevácky zbor len príde, ale chcem vám povedať, že sa veľmi tešíme, pretože práve spevácky zbor sa nám postupne rozrastá novými hlasmi a v orchestri môžeme privítať našich stálych hostí a učiteľskú posilu. Želáme im veľa úspechov a nadšenia a chuti do ich spoločnej tvorivej práce. Počas dnešného koncertu nesmieme zabudnúť ani na deti a pani učiteľky z výtvarného odboru, pretože aj oni sa zaslúžili na tom, aby tu dnes bolo cítiť atmosféru Vianoc aj z ich práce. Priniesli nám ukázať svoje najkrajšie kúsky, kresby, maľby, 3D práce, napríklad aj tieto hviezdy, ktorým je vyzdobená aj táto sála. Musím spomenúť, že výtvarníci sa už takisto tešia z nových priestorov vo svojom výtvarnom ateliéri tu vo Vajnoroch a
A žiaci z Čiernej Vody tento rok už nemusia dochádzať, pretože máme takisto nové, zatiaľ len maličké, ale máme pracovisko aj na Čiernej Vode. Po skončení koncertu vás pozývam na prehliadku všetkých vystavených prác a poprosím veľký potlesk pre žiakov výtvarného odboru. A teraz za mnou sa chystá klavír, pretože tento hudobný nástroj nepochybne patrí k ďalšiemu z našich nadaných hudobníkov, pre Maťka Dušku. A Maťko Duška vám na ňom zahrá klavírnu skladbu od korejského klavíristu Jiruma s názvom Rivers Flows in You.
názvom Deck the Hall pochádza z tradičnej veľskej silvestrovskej koledy, napísanej už v roku 1794. V tej dobe boli koledy vlastne tancami, nie originálnymi piesňami. Neobsahovali teda slova, len melódiu. K tejto, ako budete počuť známej skladbe, bol napísaný text až o vyše 70 rokov neskôr. Dámy a páni, prichádza flautové trio v zložení Šimon Koslezák, Martinko Uhlár a Sámko Piatak. Deck the Hall. Našich, tak povediať, najväčších koncertoch nesmú chýbať ani naši najmenší hudobníci, aby aj oni prvýkrát opustili, čo je to stáť na koncertnom pódiu, sústrediť sa, nebáť sa, vedieť sa počúvať ostatných, nevystrájať, ale byť chvíľku poslušný. No a práve to vám ukážu, ako to už všetko zvládajú žiaci nášho prípravného ročníka hudobného odboru, ktorí sa na hodinách hudobnej náuky, okrem iného, naučili už čo to o rôznych hudobných nástrojoch, na ktorých vám teraz zahrajú. Slávnostná hudba, ktorú budete počuť, je od Marka Antoána Charpentiera a bude to Te Deum a jeho prvá časť Preludium.
Najkrajšiu atmosféru, teda aspoň pre mňa, je počas vianočných sviatkov navodiť padanie čerstvého snehu, tisícok krásnych malinkých snehových vločiek. Keď som čítala rôzne zaujímavosti k programu, dostala som sa k informácii, že ich ako jeden z prvých vo svojej dobe pozoroval astronóm Johannes Kepler, ktorého fascinovali až natoľko, že o nich v roku 1611 vytvoril spis s názvom o šesťbokej snehovej vločke. Totiž napriek tomu, že ich poznáme stovky typov, všetky majú rovnako pravidelný šesťuholníkový tvar. No a aby aj vám, milí hostia, nebolo ľúto, že ich práve teraz za našimi oknami reálne nemôžeme pozorovať, budete mať možnosť pozrieť ich práve teraz, tu v tejto miestnosti. Prosím, privítajte našich najmenších tanečníkov. Snehové vločky, poďte medzi nás. Končí sa deň.
Ďakujeme snehovým vločkám, že nás potešili svojim snežikom, ktorý nepochybne patrí k Vianociam. Ale čo myslíte, milé deti, aj takéto roľničky patria k Vianociam? Určite áno. A vedeli ste, že tento hudobný nástroj pochádza z Afriky a z Indie, kde ho navlečení na pobraze umiestňovali na členky tanečníkov a že v minulosti sa roľničky umiestňovali na postroje ťažných koní, či slúžili ako zvláštny odevný doplnok, napríklad gašparkové roľničky na čiapke. Používali sa taktiež v sokoliarstve a ako pomôcka pri výcviku dravcov. V Európe a v Severnej Amerike sú spojené s Vianocami. Áno, vianočnú náladu nám nepochybne dotvárajú aj roľničky, zvončeky alebo cinko zvončekov, ktorý budete počuť aj v nasledujúcej skladbe Jingle Bell Rock, ktorú nám prichádza zaspievať Sára Mackovičová. Na Vianoce si každý z nás rád niečo zaželá. Niečo, čo by možno rád uvidel i pod vianočným stromčekom. Možno aj takým, aký tu máme práve my dnes večer. Ja ale prezradím, že stromček ako taký nebol symbolom Vianoc odvždy. Že vraj za neho vďačíme krajine s názvom Nemecko, odkiaľ konkrétne z oblasti Brém o ňom pochádza prvá zmienka. Písal sa rok 1507. Na Slovensko ale podľa záznamov prenikol až na konci 18. storočia. Vedeli ste, že jeho zelená farba symbolizuje zrod nového života a prosperity? Svetielka na ňom zas pokoj a mier, ktorý vám všetkým tiež prichádzajú zaželať gitarové trio v podaní Jurka Feketého, Adamka Klinga a Lukáška Varcholu. Skladba s názvom We Wish You a Merry Christmas.
vstupné číslo je tak známe, že vám ho snáď ani nemusím predstavovať. Bude to skladba určite z najpozeranejšej rozprávky počas Vianoc o skromnom a dobrom dievčati, ktoré dostane 3 oriešky a v nich budú ukryté šaty. Áno, 3 oriešky pre Popolušku je filmová rozprávka režiséra Václava Vorlíčka z roku 1973 podľa námetu rozprávky spisovateľky Boženy Nemcovej, ktorá takisto neodmysliteľne patrí k Vianociam. A dnes si vypočujeme túto titulnú skladbu rovnomennej rozprávky od našich 3 Popolušiek, Niny Šipošovej, Viktórie Valentovej a Dominiky Uhlárovej.
Vianočná pošta. List druhý. Bola noc. Modrá, zelená, hviezdami posypaná. Noc, ktorá dáva znamenia blížiaceho sa rána. Po ceste išiel pomaly chudučký sivý oslík. A dvaja tam s ním kráčali. Kto ho vie, kam by došli. Mesiac sa v šere rozpíjal, ten muž sa volal Jozef. A jeho žena Mária šepkala. Ach môj Bože, už sa to asi začína, maličké klopká v brúšku. A vôkol cudzia krajina, Boh na nich zoslal skúšku. Muž Jozef ženie osliadko, vôkol tma, cudzia ničia. Mária čaká dieťatko a nikde pôrodnica. Pred 2000 rokmi, keď sa to celé stalo, bol náš svet predpotopný, nič také nebývalo. Muž Jozef hľadal prístrešok, na jednom mieste zastal. Pre nás by to bol asi šok, bola to malá mašta. Volalo sa to Betlehem na samom konci sveta. Uprostred holých prázdnych stien na náš svet prišlo dieťa. Plakalo ako bábätká, išlo si zodrať pľúca. Mamička jeho presladká vzala ho do náručia. Nože buď tíško, pretíško, aj keď na tvrdom ležíš. A nazvala ho Ježiško, a Jozef riekol Ježiš. pedagógovia Terezia Sobeková a Lukáš Kolár a vypočuli ste si zmes troch koliet Narodil sa Kristus Pán do hory do lesa a O chýr preblahý. Teraz sa posúvame ďalej a tak ako koledy, stromček či sneh, ďalším významným symbolom Vianoc sú aj jasličky,
ktoré tu dnes však žiaľ nemáme. Ako ich súčasť sa objavili v polovici 16. storočia v Taliansku. 2 miliardy kresťanov vo svete oslavujú každý rok Vianoce a pripomínajú si príchod Božieho Syna na svet. Privítajme ho aj my dnes spoločne s spevom nasledujúcej piesne Búvaj dieťa krásne, uložené v jasle. Nech sa páči, pokojne sa svojím spevom pridajte k školskému speváckému zboru, ktorý práve prichádza. hudobníci, výtvarníci či tanečníci, ako ste už mali možnosť vidieť či počuť. Máme aj veľmi šikovných hercov. V nasledujúcom čísle sa vám z literárno-dramatického odboru predstavia dvaja z nich, a to Sarah Méry a Martin Tulák. Ich cenke poviem už len toľko. Dávajte si veľký pozor, pretože aj toto sa na Vianoce môže stať.
tašku. Polícia! Dobrý deň. Dobrý. Prechádzala som polícia, on prišiel s mi tašku z pleca a mal som tam všetky veci, všetky peňaženku, mobil, tašku, peňaženku, pása a všetky tie veci, doklady, kľúče, mobil, peňaženku, tašku, mobil, peniaze a... Mám. V taške som mal peňaženku, mobil, kľúče, pása a všetky, ja idem po sviatkoch hneď na Vianoce a potrebujem všetky kľúče, aj peniaze, aj peňaženku, všetky tie veci mi zobrala. Prepáčte, musím si odskočiť. Čo? Tak, môžeme pokračovať. Ukradli mi tašku. V nej som mala peňaženku a hotovosť 10 eur, neviem, kľúče od auta, od bytu, peňaženku, mobil a... Idem si spraviť kávičku. Dali si aj vy? Nie. To sa mi asi sníva. Brá. Čo, veď idú Vianoce. Musíme si spríjemniť aj zlé chvíle. Radšej mi popíšte páchateľa. Áno, toho páchateľa. Páchateľ bol vysoký, mal tmavé vlasy, bol ozbrojený, mal zbraň. Prosím. Prezlečený za Santa Clausa? V červenej čapici? Rozumiem. Prepáčte, máme výjazd. Ale čo môj prípad? Musíte to počkať. Vy nechápete, ja som nepotrebujem tu tá. Veselé Vianoce. Ja som vás nevidela. Prepáčte, ospravedlňujem sa, ja dnes naozaj nemám svoj deň. Toto je vám. To je zlodej, polícia! Zlodej uteká! Je v nej všetko. Veselé Vianoce.
Ďakujeme našim hercom, takisto im želáme krásne Vianoce a dúfame teda, že nikto z nás podobné situácie nebude musieť riešiť nielen počas týchto Vianoc. Spríjemníme si ich aj ďalej našou koledou. Bude to opäť koleda, ktorá tu už dnes odznela s názvom We Wish You a Merry Christmas. Táto koleda vznikla v 16. storočí niekde na dnešnom juhozápade Anglicka. Je jednou z tých tradičných koliet, ktoré v celom kresťanskom svete pripomínajú oslavy Vianoc a Nového roka. Krásne Vianoce vám príde zaželať aj Viktorka Vojtek svojou hrou na klavíri. oblohy zaznelo vyzváňanie. Vyskočil Jozef na nohy, pred nimi stojí anjel. Slávnostným hlasom povedal: Toto je Boží dieťa. Toto je všetkých kráľov, kráľ a vládca tohto sveta. Aký kráľ? Iba králiček. A mnohým sa to nezdá, no pozrieť do zveničiek, svieti v nich jasná hviezda. Pastieri bežia o dušu, náhľa sa o zvonke, zbehli sa všetci, čo tu sú, nemajú prázdne ruky. Hovoria: Toto je Boží syn, ktorý nás všetkých spasí. Teraz nám už s ním nastanú lepšie časy. A nie je trochu primalý? Iní len musia smiať sa, že by sa u nás v maštali narodil mocný vládca? Keď sa však na ňo pozreli, z tvári im zmizli vrásky a zbadali tí dospelí, je to kráľ, no kráľ lásky. Taký kráľ nemá armády, žoldnierov ani stráže. Nenávisť láskou nahradí, všetkým rád nám káže. Dospelým to však dôjde až neskôršie ako deťom. Doprv vás prišiel tento čas, radosť, čo vládne svetom. Uprostred všetkých darčekov, ktorými izba praská, Boh podielil sa s človekom o darček menom láska. Nám recitovali žiaci z literárno-dramatického odboru. Bola to Bianka Šilerová, Ninka Šipošová, Natálka Grčová a Samko Slezák. Veľký potlesk aj pre nich. Milé deti, čo myslíte? Taký Santa Claus, San Nikolás, San Nick, Father Christmas, Babo Natále, Dedo Mráz, Ded Mróz, Papa Šiša príde tento rok?
Poslúchali ste? Určite áno. My učitelia sme počúvali, pretože k nám nepríde jeden Santa Claus, ale rovno traja, a to bratia Kulovci, Martin, Jakub a Dominik so skladbou Santa Claus is coming to town, Santa Claus prichádza do mesta. obdobie, v ktorom sa stále nachádzame, ľudstvo oslavuje už od 7. storočia nášho letopočtu. Jeho vrcholom je samotný štedrý večer. Presne takto o týždeň, drahí priatelia, vo štvrtok 24. decembra už budeme sedieť každý v teple vlastného domova a tráviť jedný z najkrajších sviatkov v roku. Ľudia už od nepamäti verili v čarovnú a magickú silu či moc tohto dňa, ktorý bol najmä na vidieku bohatý na tajúplné úkony, obrady a zvyky. Ľudia vraj nimi chceli ovplyvniť priebeh budúcich javov a činností. No a kým sa tu za mnou prichystá pódium pre orchester a posledné dve skladby dnešného večera, poviem vám niečo alebo pár z tých zvykov. No a teraz dobre počúvajte. Napríklad sa verilo, že akú náladu má človek alebo ako sa správa v tento deň, taký bude aj po celý rok. Gazdine tiež zvykli robívať cesnakom kríže ponad dvere, na okná a tiež do vchodov do marštátu. Ďalším zo zaujímavých staroslovanských zvykov bolo omotanie reťaze okolo štedrovečerného stola, čo malo rodinu urobiť počas celého roka súdržnou. Gazda tiež zvykol rozkrojiť najkrajšie jablčko, z ktorého dal kúsok každému. Znamenalo to, že rodinu tvorí každý jej člen, tak ako kúsky tvoria jablčko. Oslavou samotného večera ale bol a je predovšetkým príchod Ježiška, ktorého tiež nazývali malým pastierom. Našu poctu jeho narodeniu podá už za mnou nachystaný pomalý orchester spolu so zborom, so svojou predposlednou skladbou Dobrý pastier sa narodil.
číslom dnešného vianočného koncertu, milé publikum, v ktorom nemôže zaznieť iná ako najznámejšia skladba Vianoc, ktorá bola napísaná Josephom Moorom a Franzom Gruberom v susednom Rakúsku. Spíva sa vo vyše 300 jazykoch sveta a je ňou legendárna Tichá noc. Ešte však predtým, ako si ju spolu vypočujeme, by som rada predala slovo nášmu vzácnemu hosťovi, ktorý sa k poslednému číslu tiež pridá, a je ním náš pán riaditeľ, inžinier architekt Jozef Baláš, ktorého týmto pozývam sem ku sebe na pódium a predávam mu mikrofón. Dovolte aj mňa, aby som vás pozdravil z tohto miesta v prvom rade všetkých. Teraz vidím, že sála plná, vypredané. Hlavne teda vás pozdravujem v mene nášho učiteľského zboru, ale aj všetkých pracovníkov našej základnej umeleckej školy, ktorých prácu možno nie je až tak vidieť, alebo výsledky ich práce nie je až tak vidieť ako to, čo tu momentálne za mnou sedí a stojí, ale tiež, ktorí prispievajú tomu, aby škola mohla nejakým spôsobom ráze napredovať. Takže veľká vďaka. Možno... Ono sa to už stalo asi takým zvykom alebo takou malou tradíciou našej umeleckej školy, že v tom adventnom čase, tesne pred Vianocami, poriadame tzv. Alebo teda právom nazývaný Vianočný koncert, ktorý si myslím, že dnes môžeme právom označiť aj ako slávnostný. Ja som mal celý čas taký dojem, aj cítil som tú slávnostnú atmosféru v podaní našich žiakov. Myslím, že sa naozaj skvelé pripravili a trošku nás tak voviedli do tej atmosféry, na ktorú všetci čakáme, neviem sa dočkať, kedy už dáme na klinec prácu a budeme sa môcť naplno venovať našim najbližším, našej rodine. Takže ja chcem zaželať dnešný deň, aby ste si možno aj z tohto koncertu odnesli kúsok tej slávnostnej atmosféry do vašich domovov, do vašich príbytkov, k vášmu vianočnému stolu. A aby ste si z tejto atmosféry potom mohli zobrať aj niečo, čo by ste dali teda svojim blízkym, a to si myslím, že je to najdôležitejšie, čo je láska a tá vzájomná blízkosť. Takže nech celé Vianoce si ju všetci naplno vychutnávate, aby naozaj nikto nebol sám, nielen v tom slovnom spojení, a naozaj v tom duchovnom, v tom ľudskom, v rámci srdca prajem za celú našu školu. Neviem, či si to môžem dovoliť ako takú vsúku do tejto choreografie, ktorú teda zvládajú naši pedagógovia perfektne, ale si myslím, že tú poslednú pieseň by si publikum mohlo s nami aj zaspievať. Čiže to nie je pieseň, ktorú má niekto pre vás hrať, ale ktorou by ste sa mohli aj vy s nami pridať do tej podstaty Vianoc, ktorou nepochybne je narodenie Božieho Syna. Predpokladám, že všetci si to aspoň trošku každý rok nejakým spôsobom pripomíname a máme vo svojich domácnostiach nejaké zvyky, ktorými si túto podstatu vieme sprítomniť. Takže ešte raz krásny večer všetkým a ďakujem, že ste nás prišli povzbudiť na ten záverečný koncert. Krásnych slovách od pána riaditeľa, ja už nemám ďalšie. Snáď len toľko, že po skončení koncertu vás srdečne pozývame na malé agapé do vestibule kultúrneho domu a v mene celej našej súkromnej základnej umeleckej školy vám želáme krásne, pokojné a v radosti prežité vianočné sviatky. Bolo nám potešením prevádzať na vás dnešným večerom a tešíme sa na vás pri ďalších koncertoch v ďalšom kalendárnom roku 2016. Dovidenia.